trnavský fanúšik a každý futbalový fanúšik sa musí tešiť na nový štadión. May. Pozor. Mayová zblokovaná strela, ktorá končí v sieti. Presne toto sme nechceli. Záver 41. minúty. Smolný pre Trnavu, pretože tečovaný strelecký pokus. Rusov s tým nemohol prakticky nič robiť. A Stevie May potvrdil svoju nenahraditeľnosť pre víťaza škótskeho pohára FC St. Johnstone. No a zápas naberá zasa iné grády. Skopího ofenzívny výpad. A napokon to išlo od Sivu. Od zadnej časti tela pravého obrancu Spartaka Trnava. Ešte raz to uvidíme z tohto záberu. No bola to smola, ale... No bude to zaujímavé. Jednoducho Škóti. Vyvarovať sa zbytočných faulov pred vlastným pokutovým územím. To bude pre Trnavu dôležité. Martin Mikovič! Áno! 82. minúta, 1-1! Tak to už je doma. Martin Mikovič sa dočkal gólu. 82. minúta. A padol nám trošku aj kameň zo srdca, určite všetkým trnavským priaznivcom, aj trénerovi Jurajovi Jarábkovi, ktorý sa konečne môže usmievať. Martin Mikovič. A jeho druhý gól tohtoročnej edície Európskej ligy využil zaváhanie hostujúcej defenzívy a prekonal brankára Menusa. Škótsky obranca to chcel riešiť konštruktívne, ale teraz to vidíme, jak ho Miky prečítal. Áno, tak treba čakať ako útočník. Tak to bola fatálna chyba. A Mikovič to zvládol s bravúrou. On je vďačný typ, aj keď hovoríme o veľa nedostatkov, ktoré má, ale jeho klady sú fantastická bojovnosť a keď sa ustráži v tých situáciách, že nefauluje toľko, tak je veľmi platný aj napriek svojej postave. Lenže Trnava musí dávať pozor stále ešte. A vynikajúci trnavskí fanúšikovia si